Muž 63 rokov, otrávil sa nejakou hubou, pravdepodobne pokus o samovraždu. Na čo zachraňovať niekoho, kto je prakticky mŕtvy? Keď zabijete pacienta, budete mať problém vy. No, pre Boha! Sľúbili ste, že sa o seba postaráte. Bolo to nehoda. Neviem, či jeho organizmus zvládne ďalšiu operáciu. Dopadlo to dobre, nie? Áno, veľmi dobre. Vedel som, že sa na vás môžem spoľahnúť. Že sme si práve do nemocnice pustili zákernú zmiju. Nemocnica. V útorok o 20:40 na Jojke.